celom Prešovskom kraji vrátane Starej Ľubovni a okolia dochádza od 10. decembra k zmenám v autobusovej doprave. Takzvaná optimalizácia služieb priniesie ukončenie neefektívnych spojov, ale aj viaceré novinky. Ku skvalitneniu dopravy má prísť prípadok, kde je výrazný potenciál pravidelných cestujúcich a tiež tam, kde je možnosť využívať súbeh napríklad s vlakovou dopravou. Zavedenie tzv. Taktových poriadkov sa dotkne napríklad uzlov Stará Ľubovňa a Lipany, do ktorých bude koordinovaná väčšina autobusových spojov Stará Ľubovňa Spiska Stará Väza späť, ako aj Stará Ľubovňa Lipany a späť. Novinkou je polhodinový ranný interval spojov zo Starej Ľubovne do Lipian. Zmenám dôjde aj na trasách zo Starej Ľubovne do Popradu, Bardejova, Čirča a v smere na Sulín. Cez centrum Starej Ľubovne budú ponovom prechádzať ďalšie spoje aj na smery do Bardejova, Lipian, Prešova a Košíc. Autobus bude zavedený zo Šambrona do Popradu, upraví sa aj spojenie s Bardejovom. Zamestnanci v priemyselnom parku na Továrenskej Starej Ľubovni určite privítajú predĺženie trasy bližšie k práci. V súvislosti so zmenami kraj upozorňuje, aby si ich cestujúci overovali prostredníctvom webovej stránky www.cp.sk a tiež na označníkoch.